Zapätí vymenia. Jo, natoč to, dobre, že? Naozaj, akože... Aj prosím ťa, aj mená, aj čísla, aj teda to, ako tam píšu tie poznámky, lebo robia zoznam nepohodlných osôb. Jednoducho, vrátili sme sa pred 89. rok. Jak ješ tebe? A aká je príčina, prečo vám to zobrali? Len tak, ako úplne, že pre nič mi to zobrali, že tu stojím a protestujem, lebo volím Olano a nie Smer. Prosím pekne. Natoč si mená, čísla, hodnosti. Veronika, ty tam dovidíš? Toto isté robia aj tam na druhej strane? Áno, áno, áno. Si... A viete mi povedať príčinu? Čo vás oprávňuje k tomuto? Platíme vás, z našich daní ste platení. Vy máte konať na základe a podľa zákona, prečo ich legitimujete? No však ja mám na to. Veď mu to vysvetlite, aký... Haló, pán policajt, aký sa Ľubičani z Babelec. Teraz toto robíte. Som sa hanbil na vašom mieste. Tam nikde odrzáte tie výsledky. Robíte zoznam nepohodlných ľudí, či čo robíte, páni? Musí natočiť toto, páni. Protestujú a potom tie výsledky vaše nejaké. Viete mi povedať, prečo robíte túto kontrolu? Pán magister Jan Has, pýtam sa vás niečo. Môžete mi odpovedať? Aký paragraf alebo čo porušili tie decka, že tu majú natiahnutý plagát alebo transparent? A príčina? Takíto ľudia za miestu šošovisko zradia akýkoľvek zákon, bez problémov. Kde sú chalani? Kde je transparent, komu si ho držať? Kde sú? Kam odišli? Kam išli? Z druhej strany, či kam išli? Bereme si transparent, vidíme to tak. Keď si ho ten transparent vidia, len tam okročím. You got a ticket? You got a ticket for doing that? Yeah, we can... We're just protesting. You got a fine? A fine? You have to pay? No. It's against our Minister of... Interior. Interior. What's in English? Did you get a ticket? Yeah, sure. He just write who we are. Yeah, but he asked for ID card. You can't. Freedom of speech. Freedom of speech. Say it louder. Freedom of speech, America. Yeah. Fuck the police.
Buta la policía. There are from European Union, like 27 Ministry of Interior, all of them. Because of presidency of Slovak Republic. And you from? Los Angeles. Los Angeles? Los Angeles? Pay attention. Prišli sme na Greduce a decka tu natiahli po anglicky napísané transparenty, že slušne ľudia platia dane a zlodeji kradnú a relaxujú alebo si žijú za ne. A policajti v zelených uniformách sa rozhodli, že všetky tie decká, čo držia tie a dokonca náhodný, a ako ste mali možnosť, náhodní chodci, ktorí ten transparent držali spolu s nami, musia byť identifikovaní, vypýtali si od nich preukazy. A absolútne bez akékoľvek príčiny a bez akékoľvek vysvetlenia si od nich opisovali údaje. Uvidíme, ako to bude pokračovať. Zatiaľ tu ministri vnútra celej Európskej únie chodia a myslím si, že vedia, že náš minister vnútra je podozrivý z toho, že kryje mafiu. Budeme ešte chvíľku natáčať a uvidíme, čo naši policajti, ktorí za Mišu Šošovice dokázali decka náhodných spolu obyvateľov alebo náhodných chodcov okolo identifikovať iba preto, že si dovolili držať na ulici transparent, ktorý asi nie celkom vyhovuje ich šéfovi. Takže ešte chvíľku vám budem toto video natáčať. A pritom držím
transparent spolu s Igorom Matovičom a dvomi dievčatami. Ten amik bol dobrý. Zelej. Freedom of speech. Fico, žije, a bude Ide ich viac. Slovinci! Tam na tom Facebooku, tak niečo povedzte. To ja? Ľudia, prídite všetci sem, nie len sem, všade aj na každý jeden protest a už vyženíme
tých darmožráčov hore, čo si ja volajú, že Ficovci. Bašternákovci. Alebo Bašternákovci, áno. A Kaliňákovci SRO. Ukážme mu. Čau. Hejvo. Ale bacha, aby ti nedali pokutu, že ty máš pokutu. No. Budeš legitimizovaný. Hejvo, ja si myslím, že... Legitimovaný. Legitimovaný, to je jedno. No. Však ja som ti aj písal ináč teraz na ten, že som sa chcel s vami stretnúť. Hovorím, najprv mi to bolo smiešne, a potom mi to bolo aj doplačené. To bolo Turecko! Turecko, dobre, dobre. Čo sa tu fakt deje? Takú totalitu politickú si ani väčšia. Ale to je tým, že... Chorváti! Chorváti? No preto im dali tmavé to, že tmavé sklady to nemohli prečítať. Po neskajšku dali ešte tmavšie. Lukáš, napni to! Však ale je fakt bližšie, nie? Však nech vidia. Máte slúžiť nám občanom. No však veď to som rád, ako ja nič proti vám, hej? To mi je jasné, to každá jedna vec je Áno, aby si nepadol na cestu. Aby som sa neutkol, presne, áno. Pravda. Nože ja mám syna, čo ide toto robiť, tak dúfam, že bude slúžiť. Teda už robí, no. No konečne po dvoch rokoch prijatý. Kvôli takýto vec sa nemohol byť. Jednotlivé delegácie s ministrami vnútra zo všetkých členských krajín únie chodia, dokonca aj z tých, ktoré sú v prístupových rokovaniach. Takže ja asi teraz ukončím to video, lebo už fakt mám v pravej ruke krč a budem držať ten transparent a ak by sa niečo zaujímavé dialo, tak zapnem opäť live stream a uvidíte, akým spôsobom si polícia robí zoznamy nepohodlných ľudí. Majte sa. Nevieme, ale sprav čiarku. Ďalšie.
Jojo, a keď ťa bojí pravá ruka, daj si to do ľavej, nevyhováraj sa divák. Nevyhováram sa, lebo zatiaľ držím. Som sa síce vyhrážal, že ukončím, ale to zatiaľ. Ale to sa nedá. Ale ináč, vážne, ja som rád, že ste tu, aj ty, aj pán Matovič, skrz toho, že dneska ste si vyskúšali, čo sa deje, keď obyčajní ľudia chodia protestovať, áno, za to, čo nám je ústavou dané, a toto sa vždycky odohrávalo, že prišla polícia a nie, že nás legitimovala, ale nás aj brali normálne na 24 hodín, nás zatvárali. Rozprávaš ako keby sme boli na prvom proteste. Ale to mi je jasné, ja to rozprávam kvôli tomu, aby to tí ľudia, čo to pozerajú, akože videli, teda respektíve vedeli, áno? Ja mám pocit, že ani nebol protest, na ktorý som do posledných pár rokov nebol. Jasné. Nehovorím, nič som také netvrdil. Ale neviem, prečo decka, ktoré tu, tak ako ty si tam prišiel, lebo nevedeli vás identifikovať, kto ste kto? Vtedy som začal natáčať to video. Jasne. Ale je to v pohode, akože to je dobré, akože teraz aspoň ľudia budú vidieť, čo sa deje. Pri tom, keď v podstate človek si chce uplatniť ústavou dané právo, hej? Svoj názor vyjadriť, hej? Ústavou dané, tak jak aj vás v parlamente porušujú ústavu poslancov, tak... Držíme hore. Máme tu jeden návrh od diváka. To je prechod, trošku to dramatizujete, na to máte návrh, výmena stráži. Už ma bolí ruka. Je úplne nechutný pes, keď si nechá legitimizovať túto normálnych ľudí, ktorí prídu podržať transparent a on pošle policajtov, zneužije vlastne svoju právomoc na to, aby mu zajtra ráno dali na stôl zoznam všetkých ľudí, ktorí tu boli protestovať. Akože si neviem predstaviť znova hlbšie dno, ktoré sa dá ešte preraziť. Hore, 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 hore.
auta, aby sme boli. Lebo keď na to nezáme. Vyššie, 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 vyššie. Inak otáčajú sa niekedy, majú sa normálne krky si vykrútia. Ekeri. Česi všetci. Zdravia ťa ľudia z Hornej Oravy a sú radi, že majú možnosť to vidieť. Z Anglicka. A ja som... Zatočil aj z druhej strany? Zákaz nikde! Idem urobiť tú výmenu stráži. Tam je on! Číslo 1. To, Kaliňák? Kaliňák. Ale ne. Ten pôjde normálne, sa nehambí, ten pôjde po ulici. Čau, Edo. Čau. Čo tu robíš? Tak vidíš, stojíme a čakáme na ministrov vnútra, ktorí vychádzajú práve von z asi dnešného summitu. Trošku tu boli malé obštrukcie. Policajti nás tu legitimovali. My sme s tým začali video. Áno, čiže videli to ľudia. Že rovno dobehol. Áno, vie tiež teraz hovorí ľudia, že to pozerajú. Koľko ľudí sleduje? 14. Ale máš tu, že držím palce, aspoň my na Hornej Orave sme v obraze. A ja v Anglicku som s vami. Ľuďom na tom záleží tiež. Niektoré sa ani čítať nedajú, aj Bardejov sleduje. Zdravíme do Bardejova. Ďalší dobrovoľníci. Aj levice sledujú. Dobre, tak máme pokrytie. Počuj, teba som sa už dva razy zlakol, ty si prečo Kaliňák? Ja som starý Kaliňák. Vyzerá to tak sugestívne, čo normálne. Fuj. Slovenska, pozdravujú. To je vážne. Piešťan.
východu pri Košiciach, medzi Laborce a Výrsku. Tak sa ako hnevá. Chránený som, čo sa normálne cítim bezpečne. Igor sa stačil prezrieť, čoveče. My sme v kvádrach. My sme v kvádrach, lebo ja už mám... Dobrý deň. Preložíme? A to viete. Pondelok budeme. Bonaparte, bude aj program a ešte stej a tam bude aj Petitia. Áno, tam bude aj... Ja, oni sú vnútri, podľa mňa, vieš, že inám to ako? To robo veľmi dobre. Výpovedz si. Normálne, nevzdáš to? Ako? Počkaj, že ak si tykáme, ne? Jasné. Podľa mňa by si mal odstúpiť. Ty si s Robom tykáš? No. Tak to je dobre teda. Však ale mal by si odstúpiť, ne? Čo sa teraz tváriš? Jasné. Čakám na to hodnú príležitosť. Aj, že ty si ešte chcel teraz, aby to tak dobre dopadlo. Ešte trošku pobudem na predsedníctve a potom pôjdem. Dobre, tak sa tešíme. Budem ťa brať za slovo, ti to pripomeniem. Dobre. Lamač a Leopoldov pozdravujú. No, ja mám pocit, že bol ako skutočný. Miša. Joj, smejte sa. A díky, že ste prišli. Miša, čau. Chlapo, rád sa ťa
Edo, asi... Myslíš, že už áno? Vlak je to pre Redutov a bolo tu dnes 27, možno 28 ministrov vnútra a Kaliňák ich hostil v Redute. My sme prišli s tromi plagátmi, pridali sa k nám nejakí ľudia a tieto transparenty sme ukazovali všetkým tým ministrom. Pozdravujem do Dunajskej Stredy tiež. Som taký mokrý, ale asi to už idem ukončiť. Nechoďte tu, ulica je uzavretá. Nemôžete sa ísť pozrieť na psa. Troška tu svieti slnko. Keďže som ešte v parlamentnom skafandri, tak som sa aj dosť zapotil. Dúfam, že vám to osvetlilo situáciu. Snažili sme sa dať aj ľuďom Európskej únie na vedomie, že máme doma problém. Máme problém s ľuďmi, ktorí kradnú naše spoločné dane. Takže zatiaľ sa držte a ak by bolo niečo zaujímavé, určite sa vám prihlásim. Čaute z Predreduty, z konania našej, čo malo byť pôvodne pýchou alebo výkladnou skriňou a stalo sa to skôr hanbou z Predreduty a nášho predsedníctva. Zdravím. Čaute.